Tak toto chalani, pripravte sa na tento pack opening. O môj bože. O môj bože chlapci. Teraz, teraz to, teraz to vyhrotí. Teraz vyvrcholí dnešný pack opening ľudia. Páliček 5 zlatých za biežných hráčov. Pff. Tak toto. Tak toto je hrot, kámo. Tak toto je hrot. Dimarka, ty vole, toho by som hneď do týmu dával. Do boha, to ti závidím, kámo. Tak toto je hrot. To bol insane pack opening práve. Crazy, crazy, crazy. Takýto pack opening už nikdy neuvidíte ľudia.